Tak ja vás zdravím asi po roku pri novom videu. Rozhodla som sa znova natáčať, keďže už začínam mať zase trošku voľnejšie dni, alebo teda voľnejšie. No. Absolvovala som momentálne 2 kurzy a tieto kurzy mi už končia, takže som sa rozhodla, že opäť chytím kameru, alebo respektíve telefón a znova začnem natáčať, pretože už mi to dlhšie hlodalo v hlave a proste keď som to natáčala, tak ma to bavilo a rada by som v tom pokračovala. Tak nejako by som vám za týchto pár dní povedala, čo sa toho udialo za ten rok. Bolo toho fakt veľa. Momentálne som na prechádzke, tak dúfam, že ma počujete a idem z hrozne strmého kopca, takže sa mi úplne trasie ruka. Ale som momentálne v Jirkove u Honzovej mamy a bola som sa po obede trošku prejsť, pretože ráno bolo trošku náročnejšie, alebo teda ráno cesta sem bola náročnejšia kvôli psíkom, tak som si potrebovala trošku vyčistiť hlavu a oddychnúť si a byť proste sama. No a dneska sa ešte chystáme do sauny a tým zakončíme tento týždeň. No, kým som ešte na prechádzke, tak by som vám aspoň v rýchlosti tak by som vám ešte aspoň v rýchlosti povedala vlastne, čo sa udialo tak za to posledného roka. Ale nebudem to dneska nejako rozoberať viac, ale možno sa k tomu ešte počas nejakých ďalších videí dostanem. Ale v rýchlosti, inak ešte na vec, vybrala som si fakt ten najlepší deň na začatie natáčania, že mám masné vlasy, nemám make-up, ale to snad zvládnete. Tak minulý rok vlastne ja som sa myslím si, že od mája začala pripravovať na Big Cross Challenge, vlastne na veľké crossfitové závody tu v Čechách. Takže som mala náročné tréningy, pretože som sa chcela pripraviť čo najlepšie, ako som vedela. A ja keď čo si robím, tak to robím na 120% samozrejme. Takže ťažké tréningy, potom hrozne časovo náročná práca. Pracovala som v test časy a do toho tie tréningy. Závody dopadli nad moje očakávania. Trošku som vo finále to vzdala psychicky, ale inak s ohľadom na to, z akej pozície v kvalifikácii som nastupovala na štart, tak to dopadlo úžasne. Ale to moja hlava nedokáže oceniť. A vlastne po závodoch som sa už cítila ako tak špatne celkom. Ale ešte som potrebovala dokončiť tú zakázku, vlastne, čo sme mali v práci. A vlastne ako sa to ukončilo, tak sme zrovna odlietali do Ameriky s Honzom na dovolenku. No a Ameriku som ešte nejako prežila v úvodzovkách, no a po Amerike som dostala trošku psychický breakdown, alebo ak som povedala, proste myslím si, že to bola aj depresia. Bol to celkom náročný čas. Cvičiť sa mi nechcelo sa mi fakt vstávať, nechcelo sa mi jesť, nechcelo sa mi ísť do práce. Ale to už teraz viac rozvíjať nebudem. Ďalej vlastne to bola jeseň, tak to som teda nejako prežila, dala si trošku oddych cvičením, fakt som to ako prehnala, tú kombináciu tej práce a tých ťažkých tréningov. Takže to sa snažím už, aby sa mi nikdy nestala takáto vec. No a na začiatku listopadu alebo novembra som nastúpila na vlastne rekvalifikáciu a vybrala som si teda obor Data Science, kde vlastne
mi bežia, alebo teda čakám iba 3 posledné víkendy. Je to teda víkendový kurz. Ešte mi už bolí ruka. Je to fakt zaujímavé, baví ma to a som rada, že som sa na to dala, aj keď to bolo náročné. No ale po novom roku vlastne ešte z práce oni ma trošku začali po mojom ako, nie že nátlaku, ale proste som im povedala, že by som sa rada venovala nejakým zložitejším veciam a ako programovanie a také. Tak od nového roka som vlastne mala súbežne druhý kurz, ktorý býval v útorok a v štvrtok a to bolo na testera automatizovaných Bože. Tak, robím automatizované testy. Tak a to som vlastne včera odovzdala prácu, ktorú sme mali ako certifikáciu. Tak som zvedavá, v útorok máme poslednú hodinu vlastne, kde sa dozvieme, či sme tú certifikáciu spravili. Čo dúfam, že dopadlo dobre, pretože mi to šlo. Musím sa pochváliť. Ani som nepovedala, koľkého je. Tak je 5. dneska. A je nedeľa. Musím si držať ruku, pretože ma už hrozne bolí ruka. Tento rok sa vlastne nepripravujem na žiadnu súťaž, ale od začiatku roka som mala silovú prípravu, alebo teda silové tréningy, takže som budovala silu, ale teraz už zase cítim, že potrebujem trošku rest, aby sa mi zase nestalo to, čo minulý rok. Aj keď mi už tie kurzy budú končiť, tak potrebujem trošku oddych. Takže to je tak nejako v skratke. Crossfitu sa venujem teda stále. A akurát teraz budem trošku zvoľňovať a možno sa trošku venovať tak viacerým športom. Uvidím. Proste chcem vyskúšať, čo ma bude baviť, pretože som začala dochádzať na terapiu a tak nejako riešime všetko ohľadom môjho psychického zdravia. Takže si to chcem dať všetko do poriadku. A čo ma čaká? Čaká ma za mesiac dovolenka na Tenerife s mamou. Takže to je taký krásny bod, na ktorý sa momentálne teším. A ja už budem skoro ozaj mami doma. Tak nejaké dlhšie rozhovory si necháme možno na ďalšie video. A teraz si už ide vlog. Ja som dneska teda saunu vymenila za taký svoj self-care večer. Honzo teda išiel a ja som si umyla vlasy, vyfénovala. Nedávnom som bola u kaderníčky a dala som si zostrihať aj vlastne trošku záclonky, alebo ak to mám povedať. A takisto, čo mám ešte nové, neviem, či to dobre vidno, ale mám vlastne microblading spravený a mám šmuhavé zrkadlo, tak to si nevšimajte, ja som antitalent na umývanie skiel a zrkadiel a okien. A takisto som chvíľku teraz po mikroihličkovaní, takže ešte sa tá pleť úplne nezahojila a k tomu sa mi teraz toto vyhodila vyrážka, takže ešte sa tá pleť úplne nezahojila a ešte tam tie jazvičky mám. Ale od nového roka vlastne som navštevovala Dermalogica salón, kde sme najskôr robili peelingy chemické a teraz prednedávnom som bola na tom mikroneedlingu. Takže čakám teraz, kedy sa mi tá pleť vlastne zregeneruje a budem mať bez tých jazvičiek, čo tu mám.
tak to sú jazvičky po akné takisto. No tuto mám ešte starú vyrážku, ale toto všetko sú vlastne jazvičky po akné a je to vec, ktorá mi je hrozne vlastne nepríjemná. Ja teraz v poslednej dobe som málo nosila make-up, alebo ako som sa snažila tú pleť dávať dokopy, tak som fakt málo nosila make-up a tá pleť už bola fakt ako bez tých vyrážok, ale proste tie jazvičky tam proste stále sú a hrozne ťažko sa toho zbavuje, takže nevytláčať a to je aj pre mňa, pretože toto som nevydržala, ale ošetrím to. Idem si dať ešte masku, mám naliaté prosečko a idem si užiť večer sama. Dobré ráno. Teraz je pondelok 6.5. A ja si dávam také kľudné ráno, pretože idem cvičiť až na 5:45 v Prahe. Takže mám čas dovtedy, alebo teda môžem si dovoliť prísť do práce trošku neskôr a akurát si robím vajíčka s fetou na masle. To milujem. Dala som si vitamíny. Tieto vitamíny som si kupovala asi pred rokom, pred 2 a znova som sa k nim vrátila. Tak mám tu teda dve tie fakt veľké vajíčka. Fetu milujem a teraz som si skúsila u nás v pekárni kúpiť chlebík s červenou repou a je fakt úžasný. A ešte si dám svoje doplnky stravy potom. Tak dobrú chuť. Neviem, čo som naposledy natáčala, alebo kedy, asi ráno som natáčala vlastne raňajky. Ja idem akurát z Prahy, je 7:30 večer a boli sme s kamarátkou v Max Fitness cvičiť. To som teda nenatáčala, pretože my sme sa chceli porozprávať. A akurát, keď som chcela ísť do metra, tak prerušili metro, pretože potom niekto skočil, takže polovička Prahy je v prdeli s prepáčením. Takže dostať sa z námestí Republiky sem na Stodulky mi trvalo asi hodinu. A už som fakt strašne hladná. Takže ideme domov. Kúpila som si z Arctic Bakehouse kváskový chlieb, tak sa teším brutálne na tú večeru. A zajtra idem na nechty si dať spraviť po dlhej dobe, neviem, kedy som mala naposledy gelové nechty, ale včera som si to tak trošku bezhlavo objednala, alebo teda zarezervovala a idem znova do toho, pretože prečo nie? Je 7 hodín ráno a v tejto kope perín sú niekde chrtíci. Tak to som povedala chrtíci a aj na to reagovali. Že? Keď mám home office alebo som po tréningu, tak sa snažím robiť stretching a mobilitu, pretože som hrozne stiahnutá a bolia ma spodné záda. Takže podľa doporučenia mojej fyzioterapeutky sa snažím fakt tomu telu dopriať aj ten stretching. Hodne mám skrátené pravý hamstring a takisto, ako som povedala, tie spodné záda, v ktorých mám problém s rotáciami vlastne v trupe. Keď spravím takto tie cviky z jógy, tak vlastne sa aj dobre cítim počas celého dňa. Ako môžete vidieť, tak jogujú v úvodzovkách so mnou aj moji psíci. Keď svoje ráno venujem takto stretchingu, tak sa oveľa lepšie cítim počas celého dňa a prospieva to mojej psychike.
A takisto cítim, že keď to praktikujem, tak proste mám aj lepší tréning a ja to proste robím hlavne kvôli tej psychike a dobrému pocitu. Myslíte si trošku ten neporiadok, ale ja som si akurát trošku dala protažení, pretože včera sme mali ten tréning na zadok a nohy a cítila som, že to potrebujem. A takisto to potrebujem vlastne skrz to, že sedím celý deň v kancelárii a fakt som stiahnutá a strašne ma to, vadí mi to, že proste, že som taká skrátená. No, teraz idem dať psíkom a sebe papať a napíšem si vlastne denník, ktorý si teraz píšem každý deň a každý večer, no snažím sa ten večer nezabudnúť, ale je to ako cviky od psychologičky, kde si vlastne píšem za čo som vďačná, čo by som dnes mohla pre seba pekného urobiť, čo pekného ma čaká a aspoň tri veci, za ktoré by som sa mohla pochváliť alebo čo mám na sebe rada a tak. Takže to sú veci, ktoré si píšem každý deň. Áno, stále žijeme takto, ako žijeme, ale už sa blíži to, že sa budeme stiahovať dolu. Ja vám to potom ukážem, ako to tam momentálne vyzerá. A neskutočne sa na to teším, pretože toto prostredie mojej psychike fakt nepomáha. A už je to strašne dlhá doba, ale obetovali sme vlastne tú rýchlosť toho prerábania tomu, aby sme mohli aj niekam vycestovať, proste viac si užívať ten život a nedávať všetko len do toho domu. A je to trošku taká daň, ale vravím, už mi to nerobí dobre, to v akom prostredí žijem, ja potrebujem mať k tomu, aby som bola šťastná, asi by som povedala, potrebujem mať príjemné prostredie a to tu momentálne nie je, ale rieši sa to. No a chcela som ešte k tomu povedať, že ja nemám každé ráno takéto pomalé, ako som povedala. Je to väčšinou, keď idem, alebo keď nejdem do Prahy, ale mám home office a takisto každé ráno sa mi nechce si dať nejaký stretching a tak, ale snažím sa, pretože toto mi robí veľmi dobre, keď si dám to ráno pomalé. A idem si spraviť mug cake podľa Anešky Doležalovej. Ja sa poviem za kadlicu a jej mug cakey sú úplne úžasné. Tak, toto je teda výsledok. Toto chcem doporučiť, mám od Mixitu karamel, vanilka a kakao. A mám to chvíľu a mám to skoro celé zožrané, ale to už by sa mi, to už je moc, nie že aromatické, ale moc sladké, takže dám si arašidové maslo. No a ja som milovník ricoty, takže ja dávam ricotu úplne všade a dávam ju aj do kaše ovesnej, alebo na kašu ovesnú a vždycky si to dám takto aj sem. Ja si to idem zjesť a niekedy sa vám ozveme. Ja si idem vypiť kafe. Strašne som si obľúbila kafe s ovseným mliekom, takže to teraz fakt stále pijem. Akurát som po obede. Ja mám väčšinou po obede chuť na nejakú čokoládovú tečku a mám to už teda akurát dojedené, ale dostala som, ani neviem k čomu, som dostala túto Merci. Je to úžasné, ja som fakt milovník Merci, takže táto novinka, čo som našla asi v Globuse som to prvýkrát našla, ja som to potom k niečomu dostala hneď, takže úžasné. Za chvíľu
Za chvíľu pôjdem so psíkmi kúsok na prechádzku. A keď je škaredo, tak už vidím presne, ako sa na mňa pozrú. A potom pôjdeme na tréning. Na tréningu som teda mala testovať maximálku na deadlift. Hrozne som sa toho bála kvôli tým mojim zádam a na tomto videu to bolo 137,5. Do poslednej chvíle som nepočítala váhu, pretože som nechcela, že ma to psychicky ovplyvňuje a zdvihla som teda 140 kg a celé reels môžete nájsť u mňa na Instagrame. Ja sa ospravedlňujem za to, ako vyzerám. Asi ste v predchádzajúcom klipe mohli vidieť moje PR-ko na deadlift, z ktorého som bola veľmi šťastná. A potom som mala, potom som mala vlastne jeden hovor, ktorý bol v angličtine a ja som zostala s tou angličtinou tak na hubu, že ako mám fakt veľkú motiváciu trénovať hovorenú angličtinu, pretože ja som tak strašne plakala po tom hovore, že no proste veľké špatné a hneď teraz, ako mi skončí posledná hodina toho testovania, tak si hľadám učiteľa angličtiny a musím to zlepšiť, pretože toto bolo strašné. Som bola tak šťastná z toho gymu, alebo teda tak šťastná som prišla z toho gymu a toto bolo strašné. Tak mne to za 4 minúty začína, takže ja sa idem pripojiť a ozvem sa vám potom. Ja vás zdravím, ďalší deň. Je teraz sviatok 8.5. Ja som ráno nič nenatáčala, pretože som zistila už také kľudné ráno a sviatočné a išli sme potom do obeda cvičiť, kde som natočila sa jeden cvik. Nechcelo sa mi teraz moc natáčať, ale za odmenu, že som vlastne spravila tú certifikáciu včera, alebo teda včera už bolo len ako uzavretie toho kurzu. Ja som ho spravila minulý týždeň, ale to je jedno, včera nám to oficiálne povedal. Tak som sa rozhodla, že si skočím do Prahy na nové nechtíky, takže mám, sa to nechce moc dobre zaostriť. Každopádne mám takúto rúžovú Franciu. Ja som milovník jednoduchých nechtov. Nemám rada nejaké úplne divoké vzory a tak. A Francia je úplne moja number one. Takže ja som úplne spokojná, pretože proste chcela som si tým tak nejako sa pochváliť, že vlastne som to dokázala a mám za sebou ďalšiu nejakú etapu. Takže mám dneska úplne super deň. Aj keď tréning bol fakt náročný, tak teraz vlastne som tam vyššie hodiny posedela a proste nič som nerobila a bolo to úžasné.
Tak, ja idem naštartovať a idem naspäť domov a už si asi len pôjdem čítať a strihať toto video. Zajtra ma čaká už vlastne práca, pôjdem do kancelárie a na fyzioterapiu kvôli tým mojim zádam. No a začnem zase natáčať možno hneď zajtra, alebo ešte dnes uvidím, ako to budem cítiť a čo tam vlastne bude zaujímavé. Ale dneska to už teda ukončím, pretože už si myslím, že to je dosť dlhé a ja ďakujem za zhľadnutie tohto videa a som rada, že som sa opäť na to dala. Tak sa vidíme zase na budúce. Čau.